Čaute hrianky, vítam vás z nového videa. Co? Hej? Co? Bro. Tak dosahujeme 67 000 jumpov. Pretože sa to nám like hraje dobre. Takže mne stačí dať like tej hre a potom môžem mať 67 000 jumpov. Ty vole. A to hrám prvýkrát, hej, a toto je pre video určené pre Tadeáša sa bola, lebo ja som ho včera stretol, som šiel na ihrisko za kamarátmi, on taký úplne tam na školke si ide a ja tak čau. Zdajú. Dáme mu lajkiča. Zíď, morej. Takže lajkiča. Toto ten trojuholník so kričníkom mi furt píše, ale neviem. Ale vždycky, keď to je, že musí dať like a joinúť sa, tak vždycky pomáha. Keď to musí like. A úplne uprdávač tam je ten krížik a po nie. More. Skibiďaci. Ramenu vyléčili moji zimní depresi. Minuty nudle, co mají na sobě slepici. Dobre. Digmore, jaká pesnička. No konečne. 15 sekúnd dostanem ten darček. Dali vien. 2000 jumpov. 5, 4, 3, 2, 1. Môžu si to zobrať. 1000 jumpov a plus za free, to često. Počkaj, dostal. Dobre, mám 5000 jumpov, ale to keby som mal 3 jumpy. No to musím zobrať. Som privinný, aha. Tak pojem hore úplne. No nie úplne, ale pojem vlastne hore. Tu vyskočím ešte. Dobre, tak tu nie. Počkej, pokúsime sa. Asi ne. A dobre, tak zoberieme sa aspoň 10 vínov. Takže tak, a to sa ešte nejaké trampošky. To je nejaké dáme rebirth. Dáme rebirtha. Aj. Ty vole. Čo trejus? To sú za viny. Ja mám zase víno. Lupí. Darč. Free gift? Dobre. Dajte like a odber, prosím. Plus. A zbijem. To mi nedáte. Tam keď nevyskočím, tak zoom.
Ej! Muszę mať 250. Zabudol. Nafarmíme. Musíme skákať úplne jak deliňákovia nejaký. A teraz bukvalne školského roka, takže máme vydávať videjka. O všechno som nevydal. Ne, to ešte ja musím dať čo. Tak, farmíme. Úplne najlepšie, keď si len tak stojíš a proste skáčeš. Najlepšie. Čekať víno, som bohatý. Som bohač. To si potom za 30 minút. Počkaj, to môžeme ešte raz, že budeme 60 a potom si môžem kúpiť to za 50. Nebudem dávať plus 5 jump. Hej, bro. Kam, bro? Počkaj, skúsime. No. Tak. Zdražím. Nie. To mi to dal koľko? 7. Však, no to furt teleportuje, ja sa odpojím. No furt teleportuje. Co by sme tak mohli zhrať? Máme Evolmon sa to má, to je taký Pokémonian v Robloxe. A ešte vyjde dneska ešte jedno video a to budeme o Luboša, hej. No možno vyjde, možno. Co je? Nechcem ísť preč. Toto. Evolmon, najlepšia hra na švece, žaba. Žaba, vidíte? Čikletera, bičikletera. Halo, funguj. Funguj. What the Sigma? Počkaj, či je nám vzak obrazovka. Ja to nechápem. Nechápať ja. Dobre. A nezmizl ma klobúčik. Dobre, co? Prečo máme vetať typka, ktorá má plus 999 z tých? Dobre, ideme na sekcie. Ja som teraz, kde som tu? Môžem ísť tu? A tu? Bro. Pekný level. Ja sa teleportujem do posledného sveta. Čaute. Už sa nevedem, že som taký dobrý.
ty vole. Ale však to je jemné ostrouček. Jdeme fajčit. Já vyfajtím mu, vidíš? No dobré. Ještě mám to tam. Aha, také tikety. A co to robí jakože? To tak mě mám nic. Zkusíme tu. Máte, aha, nič. Někdo může chodit po vodě, to je nejlepší. Mount Everest. To je taky, to je 1700 metrů. Jenom tam. Jdeme tam. Aha, zem. Běžíme. No, 100 metrů. Už jsme tam skoro. Už jsme tu. Už vím nahoru. Ty vole, to co je? Co je texturu vody? Co za vodu? Je tam busák. Zničíme. Dobrá, budeme až sem úplně základný. Až bude skoro busák. Nesmíš vrát. Dobré, to asi nevím, jak vylezněm, ale tak musím vylézt. Tu. Nepočkali, že já můžu spadnout, tak asi mapy. Už mají level 150 zukář. Z ničeho. Hej bro, ty můžeš lapička, co je? Jak? Nezabijem ani za nic. Ne, jak on mi dává minus 1000 zápka. Spadne, on ma zabije. Brožky, co dává? Bro, ty našli na Švéci. Ne, tak to utrháme. A se odpojujem. Jdeme něco jiné hrát. Pojďme toto hrát. Jak se to volá? Blood Blast. Zatím nedáme 500 000, to Luboš má 500 000 nafarmených. Tak jdeme farmit. Dáme jeho rekord. Mi to je v autobusu ukazoval, on to fakt má. Vole, jakou ľahkú má. Aha, to som mal to rozohrať, to je dobré. Hej. To sa to strašne seká. To je strašné.
Jak sa tu seká. Tak. Good. Však, mne sa to seká, tak to dá, kde chcete, polička. To je na hovno rád. Nemám rád. Co tu kde šťarci máte? Excellent. No najlepšie to povie. Excellent. Good. To má sestra dole tak trepe, hej. Neviem, či ste to počuli, ale to... Však! More! Co tu mám za Wi-Fi-nu? Idem dole, lebo ja som hovoril svoje izbe. A dole ja sme len lepšiu Wi-Fi-nu. Som dole, dúfam, že bude lepšia Wi-Fi-na. Mala by byť. Lepšia už je. Trochu. Musí. Tak teraz si tak pomás. Toto mám zlato 3000. O nic, kámo. Teraz ideme hovoriť, tak to len písem. Ja sa volá. Dodo, ty špinaku. To je špiňacké a hraže. Hneď som vypadol, no nic. Špinaku. Špinačká reklama, no nic, no. Ty špinaku. Viete co, už vám tá smrť stačila, no večer, skoro 20 minút, 18 a pol, no tak čauky, hrianky. A počkajte ešte, dajte like a odber a keď dáte, tak bude z rána vás príjem vám zbijem ráno, keď vy nedáte like a odber, čau.